Srdečne ťa vítam na našom stretnutí, ktoré venujeme mentoringu, čo viem, čo chcem. Je to niečo, čo je venované sebarealizácii a hľadaniu toho, čo naozaj v živote chceme robiť, spojenie s tým, čo vieme robiť. Rada by som sa ťa spýtala, aké sú tie tvoje zručnosti, ktoré vieš a čo je to, čo chceš. Môžeš sa o ne podeliť? No môžu sa o ne podeliť, určite áno. Mám tady seznam všech věcí. Mm-hmm. Tak by bylo dobré to přečíst. Mám to přečíst všechno? Tak, dobré, jako určitě se s tímto zoznamom potřebujeme popasovat, to je vlastně taký klíčový zoznam. Tak to vlastně celý ten mentoring před mnohými rokmi vznikol. Celé to bylo o tom, že ma k tomu vyzval můj dobrý přítel, aby som si napísala všetko, čo viem a všetko, čo chcem. Ale naozaj tam boli rôzne detaily, ktoré mi nedávali vtedy ani zmysel, že ich viem robiť. Nemusíme ísť až do takých absolútnych detailov, ale mne to vtedy pomohlo. A druhý zoznam bol o tom, čo všetko chcem, bez ohľadu na to, či to je alebo nie reálne. Neviem, či aj tvoj zoznam je takto napísaný, že nevždy je spojený s absolútnymi prvkami toho, či máš prebádané, či je to reálne. Teraz nemyslím také tie veci ako, čo aj keby si chcela, že lietať do vesmíru. Nehovorím, že sa to nedá, ale že veľmi s tým nepohneme. Ale ak je to len trošku reálne, len trolinku, tak je tam zaujímavé hľadať prvky prepojenia. V mojom prípade to bolo o tom, že som si napísala, že chcem viesť hotel a naozaj som do roka a pol mala cestovnú kanceláriu. Hotel som to teraz neliedla, ale veľmi som sa priblížila k cestovnému ruchu a tam som videla neskôr tú spojitosť, keď som sa obzerala preč. Keď si teda nechám čítať ten zoznam, som na ňo veľmi zvedavá. Mne tak ešte k tomu som, že napadlo spousta iných vecí, tak sa zase ešte bude upgradovať během toho, co budu říkať. Tak co umím, ako prvý mi napadlo, že umím namazať chleba. V tom umím malovať, umím šít, umím udelať krásny interiér. Umím klaunovat a bavit lidi a setkat se s nimi na úrovni srdce. Umím vařit. Umím si hrát s dětma a cítit je. Umím vytvářet rituály. Vytvářet krásné prostředí. Zpívat si a hrát. Cítit se do druhých lidí. Tancovat a bavit. Smát se. Organizovat a vytvářet workshopy. Mluvit jinýma řečma. Umím běhat. Umím kreslit akty. Hrát na klavír. Vidět za oponu, za to, co je někdy skovaný očím. Umím cítit lidi, předávat učení, umím mlčet, umím hrát na klavír, improvizovat a hrát divadlo. Umím udělat z hovna karafie, to říká vždycky moje kamarádka, z toho umím udělat něco hezkýho. Umím transformovat, umím dobře spát, umím léčit, snít. Umím podržet, když je potřeba a taky povzbudit, když je potřeba. Umím řídit auto, umím spolupracovat s lidmi. Umím vytvářet krásu, starat se o zvířata a umím budovat zázemí. Úplně mi při tvém hlase napadá, aký je to ten silný talent, který máš v hrdle. Vlastne si to všímala od prvého okamihu, odkedy som ťa stretla. Ani som ťa nevidela, len počula tvoj hlas. To je možno niekedy niečo, čo si ani neuvedomujeme, že je to, my to nedávame do našich zručností a toho, čo vieme. Je to pre nás tak veľmi prirodzené, že máme nejaký dar, ktorý je pre nás automatický. Poprosím ťa, prečítaj teraz, čo všetko chceš. S čím to budeme spojiť. Tak z toho, co chci. Tak chci žít v harmonii a v napojení na přírodu. Mít trvalý příjem, bez toho, aniž bych musela do toho dávat velké úsilí a energii. Jako je to pro mě ta neaktivní část, která mi zajistí to, kdy já do toho nemusím dávat energii, ale mám ten příjem. To je pro mě důležité. Plus jsem, že ta aktivní část taky, kdy tím, co jsem, to, co přichází ze mě samotné, mi přináší tu hojnost do života. A já jsem v tom samozřejmě ta aktivní.
žiť na mieste, ktoré mne naplňuje a vyživuje. A žiť v lásce a radosti a užívať si každého dne. Vytvářet podpůrné kruhy hojnosti se ženami. Poznávat muže a taky mužský princip. A tvořit společně v lásce. Žít se zvířaty. Vytvářet mezigenerační projekty. Žít v hlubokém spojení sama se sebou a tím pádem i s přírodou. Mít auto a cestovat. Mít dům u moře a taky ještě v jiných zemích. Chci poznávat jiné země, kultury a lidi, kteří zde žijí. Chci tancovat a vytvářet kolem sebe kruh pohody a lásky. Chci dělat cyklový lety a spát pod čirákem a dělat blázniviny. Chci spojovat lidi. Chci si hrát a vzdělávat se. Chci si užívat života. Chci natočit CDčko. Chci mít kapelu vlastně, to jsem vždycky chtěla. Chci mít kapelu. A chci pracovat s tím hlasem, co si předtím říkala. Chci dělat audio nahrávky a vlastně pracovat v rozhlase. To jsem vždycky moc chtěla, pracovat v rozhlase. A chci dělat rozhovory s lidmi. A to teď říkám ještě tak jenom, co mě k tomu napadá. Co taky ve mně ze mě zešlo. A chci mít jedno místo, které je ta moje báze a zároveň jsem asi nomád, který potřebuje prostě cestovat, ale potřebuji obě dvě ty věci, potřebuji mít to jedno, ale zároveň mít tu možnost a nutnost toho pohybu. A chci mít karavan, do kterého, jak jsem říkala s mojí neteří, si všichni vlezem a nabalíme tam kočku a pojedeme kolem světa. A chci vytvářet to místo, ale chci vytvářet to místo, kde se můžou lidi vracet. A to místo, které bude lidi spojovat a podporovat. Protože tak, jak je to hezké moto, každý člověk potřebuje it needs a village to grow up and live an adventure. Potřebujeme skupinu, komunitu lidí, abychom mohli žít život a mohli se realizovat. A to cítím, že to chci. Mňa v takomto bode, keď som napísala zoznam, čo viem, čo chcem, si môj kamarát zastavil, si ma vypočul a som sa pýtala, čo s tým teraz. A on povedal, že ja neviem. A mne sa ako na nejakom momente, keď si čítala, čo chceš, tak sa mi chcelo povedať, že tiež neviem, čo s tým. A potom si vravím, že dobre, že sa potom tie nasledovali proste tie roky, keď som sa venovala rôznym technikám a hneď mi vyskočila technika zvaná coaching, kde sa coach má spýtať aj na reálnosť našich plánov a práve v tom čítaní toho, čo chceš, nemám právo ani nesmiem hodnotiť, čo je alebo nie je reálne, ale mi napadla taká otázka, že často tam zaznelo, že chcem mať, že či to naozaj myslíš reálne vážne, že to všetko chceš mať, alebo ti to stačí len používať a zažívať. Že veľa tých nehnuteľností tam zaznelo a akože vôbec nechcem spochybňovať, že by takáto možnosť nebola, že je fajn žiť a snívať si svoj sen, len niekedy stačí taká zámena slov a je to, zistíme, ako je to okamžite dosiahnuteľné. Ten príklad, že ja som si takto prechádzala som s takým transformačným coachingom nedávno a jedno z takých mojich želaní bolo cestovať. A teraz v období pandémie príliš to cestovanie nepraje splním všetkým. A som zistila, že počase, keď som si to tak vyhodnocovala, že ja vlastne cestujem a neustále, a som si presne nezadefinovala, že kam, ako ďaleko, a že naozaj veľmi, veľmi veľa cestujem, veľa aj precestujem, aj som často u mojich priateľov, ale že v podstate zažívam niečo ako známy couchsurfing, že som na návštevách u mojich blízkych, ale nebo mi to priane naplnilo. Nemôžem sa sťažovať. A preto mi to napadlo pri týchto tvojich snoch o tom, že chcem mať, že či si istá, že to tak je,
Len je to otázka, nenechaj sa, prosím ťa, spochybniť mojimi overovacími otázkami. Tvoje ověřovací otázky jsou naprosto v pořádku a jsou úžasný, protože já už vlastně během toho, co jsem se pak psala tady tohle, tak jsem sama si musela položit tu otázku. A jak moc to žiju teď? Tam, kde jsem. Jak moc je ten aspekt vlastně už v mém životě, anebo je to vlastně na dosah a já to jenom nevidím. Tak to jsem si sama pro sebe tak položila, no. To je výborná otázka. Ako veľmi pekne ťa vedie takéto otázky poviesť ďalej. Napadol mi ešte jeden príklad, že pred pandémiou som si vravela, že ešte s jednou kamarátkou, že by sme chceli založiť rádio. A že proste, že si to tak raz tento sen, že splníme. To bolo v marci, úplne predtým, než vypukla. Ani sme netušili. A potom som ostala na chalupe a mala som zrazu veľa viac času, než som predpokladala. My sme začali nahrávať rozhovory a naozaj sme založili audio rádio Výlovo. Len inak, ako som si to predstavovala, ale zase nebo vyšlo krásne v ústrety. To mi išlo o želanie, ktoré som si 2-3 týždne predtým vôbec nevedela predstaviť. Ani to, že by som išla na obraz. A tomu predchádzalo iné niečo, keď som sa pýtala samej seba, že ako vidím svoju starobu, že ako by som ju chcela tak optimisticky, alebo že vidieť ako v želaní, že čomu by som sa vtedy venovala. Pýtala som sa samej seba, že keď budem že dáma vo vysokom veku a budem bohatá a budem mať splnené už tie sny, ktoré patria k tomu veku, alebo si želám v tom veku ich mať naplnené, tak čo by som ešte chcela? Čím by som chcela pomôcť alebo obohatiť tento svet? Tak sa mi tam opakovala taká potreba alebo taká tá túžba, že podporovať startupy a mať svoje rádio. A potom som si položila podobnú otázku, ako si ty pred chvíľkou povedala, prosím ťa zopakuj, lebo bola taká dobrá. Jestli už to náhodou nežijú. Áno, áno, presne. Som si hovorila, že prečo by som to nemohla robiť hneď, veď startupy nepotrebujú vždy peniaze. Oni potrebujú často informácie a tie informácie sú často pre ne ešte hodnotnejšie ako tie peniaze, pretože jeden z mojich konzultantov úplne na začiatku mojho podnikania hovorieval, že podnikať s peniazmi vie každý blázon, ale skúste to bez. A fakt je, že keď máš dobré informácie, tak ti môžu veľmi, veľmi pomôcť. Potom sa vďaka tým informáciám dá dostať k investorom a hľadaniu ďalších zdrojov. Tak som si povedala, že tak tí startupisti môžu dostať odo mňa informácie, ktoré mám vďaka skúsenostiam v podnikaní, prečo by som ich nemohla podporovať hneď. A s tým rádiom to bolo také, že no, tak sa spraví nejaký YouTube kanál, ale ešte nie. A prišla táto kombinácia s pandémiou a teraz som na takej ceste k spojeniu týchto dvoch prianí a naozaj neprešlo veľa času. Ja som si uvedomila, že ja fyzicky nepotrebujem mať žiadne rádio. Na čo by mi bolo? Aby som zháňala peniaze na reklamu? Aby som to mohla akože vyžiť a vykryť a neviem čo? Že ten základný zmysel toho, čo chceme, je naozaj dobre uchopiť. Či napríklad píšeme knihy alebo robíme nejaké umenie kvôli tomu, že nás to baví, alebo či tam je nejaký motív ega, aby o tom všetci vedeli, aby sa to dostalo do celého sveta. Samozrejme je to príjemný benefit, ale v nejakej etape človek možno aj pochopí, že toto nie je to, čo potrebuje. Že to ja to tak mám, že ma baví zažívať seba. Že v tom byti si to užiť viac, než v tom tej sláve, takej tej pominuteľnosti. A to už dosť odchádzam od našej témy. No mi to tak pri tebe vyskočilo. Vrátim sa k tým tvojim veciam, že ak by si teda mala ten zoznam upraviť na to, že čo zažívať, užívať si a bez tej potreby vlastniť, vidíš tam niektoré z tých cieľov uchopiteľnejšie? Z časového hľadiska napríklad. Jako co můžu naplnit vlastně už teďkom, nebo co můžu si naplnit už teďkom. Um,
No, myslím si, že pro mě tam je to žít v harmonii sama se sebou a napojení na přírodu, tak to je samozřejmě to, co není závislé na žádných aspektech vnějších, na nějakých věcech. I tancovat, vytvářet kolem sebe pohodu a lásku, to jsou taky všechny aspekty, které můžu dělat sama. Je ten tvoj karaván je taký. Môže si ho požičať. Ten karaván, to bol krásny pohľad a moje no, jak sa to menuje zase? Neteř? Je to neteř? Mm-hmm. Moje neteř sa s tým veľmi bavila. Ja som sa s tým taky hrozne bavila, pretože to naciťuje, nebo naplňuje tú moju nomádskou časť, ktorá proste je a ktorá potrebuje. Ja som teď dlouho na jednom míste a na jednu stranu cítím, jak si ty popředtím popisovala, že jsem vlastně, já jsem teď 5 let nebo 7 let spíš na jednom místě, než třeba bych cestovala, když jsem hodně předtím cestovala a vlastně jsem během 7 let mám pocit procestovala s tomu sebe křížem krážem několikrát a vím a uvědomuji si to třeba v rámci cestování, když někde jsem, že jsem minulý rok byla v Bulharsku na měsíc a uvědomila jsem si ten rozdíl mezi tím, já jedu někam, abych sbírala ty zážitky a tady to jako potřebuji to nazbírat. Potřebuji to vyfotit a teď ještě to jako zdokumentovat. Versus jako vlastně to bytí, že jo? To bytí v tom, v té přítomnosti a v tom, v té přítomnosti a prostě jenom v té zemi. A že tohle je to, co mě naplňuje a co mě baví. A co potřebuju? Já jsem si uvědomila, jak moc jsem teď jenom během těch 5 nebo 7 let vlastně trošku cestovala jsem jinak a bylo to velmi obohacující, velmi naplňující vnitřně taky. A že teď se můžu vydat znova ještě jakoby do těch krajin a reálně mluvit s těma lidma. Jako oboje dvoje tam vlastně jako je a oboje dvoje je ta hodnota. Ty tam máš robení rozhovorů, víš? A to sa s tým cestovaním dá úplne fantasticky spojiť aj reportérsky. Prídeš do Bulharska, urobíš tam s tým farmárom alebo u niekoho, kde bývaš, rozhovor o jeho živote a môžeš to preniesť do virtuálneho sveta. A už vlastne spájaš dve veci. Cestovanie a rozhovory. To je krásne, že teď si to tak říkala, pretože tá moje koupie auta, pri ktorú teď stojím a všichni mi to vymlouvaj, vlastne tak cítim, akože Já nevím, jestli to je jenom bláznivý sen, a nebo jestli je to opravdu to, co mě nepřejde, protože prostě to je to moje nomádství. Mít to auto a spát v tom autě a jezdit právě s tím autem a poznávat ty věci a být v tomhle jakoby volná. Jo. Že trošku si bojím, jestli to není jenom nějaký, jako, nějaká marnivost, nějaké malého dítěte ve mně. A na druhou stranu cítím ale, že ne, že tohle prostě jako je způsob života, který potřebuji vyzkoušet a potřebuji jako zažít a potřebuji ho žít, protože to je o tom poznávání, protože to je o tom, zároveň o tom plynutí v tom čase. Takže je tam, znova se vracím k tomu aspektu naplněnosti, jakoby vnitřně, že je to, kdy můžu sama vstoupit, já vždycky říkám, takový to plynutí času, kdy ten čas tak plyne mezi prstama prostě a ty vlastně putuješ a cestuješ. A vím, že nemusím cestovat daleko, já vím, že jako nejhlubší zážitky vlastně nejhlubší zážitky jsem často měla, třeba tady za rohem, jako jo. Přesně. Celkovo si priniesla veľa takých vecí, které mi pripomínajú také, nevrý, že všetky, máš veľa úplně iných zručností ako ja, ale veľa veľmi krásnych a umeleckých z tej tvojej branže. A to, čo sa mi tam zdalo, hlavne s tým cestovaním a s tými túžbami po tých krásnych miestach a s prírodou a s komunitou, tak tam som videla takú paralelu, lebo my tu na Slovensku máme ambíciu vytvoriť komunitu ľudí, ktorí chcú spolu riešiť aj arteterapiu a osobnostné rozvojové veci a bývať proste na spoločnej osade. Je to celkom jednoduchý koncept, ktorý konzultujeme s jednou Brazílčankou, ktorá to založila niečo podobné už pred 42 rokmi. A nič teda hippies, ale jednoduché a prehľadné.
tak preto som ti hodila u rukavicu, že stačí prísť na Slovensko, ale podľa mňa sa to deje aj inde, že ľudia cítia túto potrebu viacerí. Len čo som ti chcela k tým bývaniam ešte povedať, že jedna z vercií je byť takým tým reportérom s vlastným kanálom alebo pre niekoho ponúknuť túto prácu, ale ďalšia, aspoň z tých mojich skúseností, čo vyšla za posledné roky, taký zaujímavý pohľad, čo mi vyšiel, že cestovať sa dá teda spôsobom, že človek ide na dovolenku a vráti sa z nej. Môže tam ísť aj pracovne. A ja som si tak zrekapitulovala posledné roky, že si prenajímam bývania rôzne na rôznych miestach a tiež ma k tomu inšpiroval jeden nomád, ktorý je naozaj že autor svetového formátu a aj robí túto prácu v rámci online marketingu na svetovej úrovni. A keď som si kladla otázku, prečo si ten človek so svojou rodinou nekúpia už dávno niekde nejaké nehnuteľnosti, tak som si uvedomila, že on v podstate platí celkom drahé prenajmy na veľmi pekných miestach. Ale že prečo nie? Že prečo, keď my sme vychovaní v tom stereotype, ktorý tu je? Nehovorím, že dobrý alebo zlý, ale že to je to, že koreňové miesto, jedno miesto, kde sa narodím, zomriem, alebo vydám a tuto proste ostanem. Tak ja som v to tiež verila a dlho som sa tomu aj venovala, lebo čítala všetko možné o Anastázii a tých rodových miestach. Mám k tomu veľkú úctu. Myslím si, že človek by mal niekam patriť. Ale ak to miesto ešte nemáme nájdené, tak si dovolme ten prieskum alebo cestovanie na tento spôsob. Pre mňa sú to, mám o tom aj taký článok na mojom webe. Sú to také inšpiratívne bývania, kam prídem, nejakým zámerom, že tuto niečo dokončím, zažijem a idem ďalej. A už sa neupínam na tie miesta, kým nezacítim, že tuto už chcem ostať. Jo, ja ďakujem, že to říkáš. Děkuji, že to říkáš, protože mám pocit, že to jsou dvě věci ve mně, které se melou a perou trošku. Ta jedna, protože mám zkušenosti s býváním v cizině. A tak ta jedna, ta touha po těch kořenech a po tom zakořenění se a asi po tom, jak je to nastavený, jakoby po tom starým způsobu, ano, narodíš se vlastně do jednoho místa a zemřeš v něm. A vidím zároveň tu hloubku toho a ten benefit toho, to je právě ta komunita, že, ve které jakoby seš a ta komunita tě vlastně přijme, ty rosteš v té komunitě a zároveň tam potom umřeš, že se tak jako reciprocita tam prostě zachována v té komunitě, tak jak to dřív bývalo. Já jsem delší dobu, jsem říct, z té komunity pryč. A otázka taky, jak moc je teďkom ještě vůbec vesnice brána jako ta komunita. Teď často jsou ve vesnicích, že jo, spíš pomluvy a takhle, že to není jako ta komunita těch lidí, který drží všichni při sobě. Ale chtěla jsem tím říct, že tam je tady ta touha po té komunitě, po tom zakořenění versus vlastně tady to nemusím mít dům, nemusím mít to a to vlastně jenom žít a jezdit a poznávat vlastně jako to, co jsi říkala, ty, že dělá ten muž se svojí rodinou. Akože myslím si, že super mať miesto, kam viem, že sa môžem vrátiť, že to je také moje, taká nejaká moja stabilita. To je krásny pocit, naozaj. Ale naučila som sa aj nosiť to v sebe, vieš, že toto je to, byť doma, byť v sebe, ale hej, potrebujeme sa niekde kam zložiť a podľa mňa je fajn myslieť aj na keď už ja mám väčšie deti. A iné to je, keď naozaj niekto zakladá rodinu, tak to je trošku náročnejšie. Ale aj na tú starobu podľa mňa je fajn sa niekde tak zakoreniť. Neviem, ešte tam nie som, ale aspoň si to tak všímam, že to tak tí starší ľudia majú. Kto vie, ako to bude mať my. Ale predstavujem si to tak, že tá naša komunita bude spočívať z ľudí, ktorí sa poznajú a ktorým je spolu dobre. A môžu spolu tráviť čas, keď chcú a nemusia spolu tráviť, keď nechcú. Má každý svoj priestor a toto miesto, kam sa chcem vracať. A to, ako to funguje v tej Brazílii, tak ma fascinovalo, ale mala som veľa otázok, že ako sa tam mala takže stabilne znesú a zistila som, že aj vďaka tomu, že tá žena, o ktorej hovorím, že to tak žije, tak Sandra Epstein mimochodom, tak ona má byť aj v hlavnom meste, kam odchádza, keď pracuje, čo je super vyvážené.
A ona aj cestuje po svete, pretože má svoje semináre a šíri tú múdrosť toho pralesa, pri ktorom žije a tak. A aj toto je cesta, podľa mňa. Ako mať sa kam vrátiť, mať s kým zdieľať a zažívať tie pekné veci. Ale mať aj tú slobodu naďalej, mať kontakt so svetom. Že úplne hippies by som to nezvládla, neviem, ako to máš ty, akože potrebujem vedieť, kam patrím. Pritom poznám ľudí, mala som tú možnosť oznámiť sa s ľuďmi, ktorí majú ako keby domov všade a stále sa presúvajú a majú svoje veci balené v jednom kufri. Proste cítim, že toto potrebujem mať trošku inak. Ale je to veľké versus oproti tomu, ako som to videla kedysi, že potrebujem hektárový pozemok a takto sa usadiť a byť úplne nezávislá od systému. Život mi priniesol iné poznanie a či som chcela alebo nechcela, proste potrebovala som si preskúmať, aké to bude, keď to bude inak, a zistila som, že aj inak je to zaujímavé. Tá flexibilita, tá je tam podľa mňa také kľúčové slovo. Mm-hmm. Určite, flexibilita. Ja to mám tak, že som vlastne pred těma, teď říkám, 7 let už teď žiju spíš na jednom míste. Jenom som se stihla přestěhovat v rámci toho jednoho místa, ale žiju v tom jednom místě a předtím jsem vlastně žila tak jakoby různě, jo? Jako v Čechách, ve Finsku, v Anglii, jakože tak jako různě. A bylo zajímavé třeba pozorovat potom, když jsem si sedla na to jedno místo, že ta moje duše mě tak jako dobíhala. A dobíhala mě fakt dlouho, asi rok, prostě, když jsem už byla na to jedno místo, tak ještě furt dobíhala, než mě doběhla. Že jsem si uvědomila taky, jak ano, potřebuji měnit místa a zároveň je tam ta touha po tom jednom místě. A potřeba. To je pěkné. Vedela by som si představit trošku podrobnější pracovat s tými tvojimi zručnostiami a všetkého toho, čo vieš, všetkým tým, čo vieš, aj s tým, čo chceš. A rada by som ti navrhla, keby si tieto spísané zoznamy poslala na môj mail a že by sme potom prebrali, že by sme potom našli, že kde sa ktoré ti časti zhodujú, že to je veľmi dobrý spôsob, ako skombinovať. Ja akože nie som klasický coach, viem to robiť, ale vyhovuje mi robiť mentoring s prvkami coachingu, čo ma teda podporila moja učiteľka coachingu. Že niekto robím tak, ak mi to úplne nesedí, držať sa ortodoxne pôvodnej metódy. A mohli by sme tam, rada ťa teda podporím pri tom hľadaní tých zhôd, kde je to možné to prepojenie, lebo tam vidím obrovský potenciál práve, čo sa týka práce s tvojim hlasom. Aj že tam vidím tú radosť tvojej duše, keď rozprávaš o niektorých projektoch. Príde mi to jednoduché, tam je skôr otázka, že ako to prepojiť, aby sa to reálne aj začalo diať. A sa mi tam naskytajú také otázky, že aké úlohy by si ty k tomu vedela dať, aby sa to prepojenie mohlo naozaj stať. Ak by som to teraz otvorila, alebo aspoň taký príklad, ako keby si to, by si to vedela zachytiť, ako to myslím, že trebárs, keď chceš pracovať s hlasom, či už vo forme rozhovorov alebo nahrávok, je dobre položiť si tú otázku, kto by o takúto službu mal záujem. Som to ja, kto chce predávať samu seba, alebo sa chcem ponúknuť pre niekoho, kto už má databázu a svoje publikum. Proste nájsť, kde svet potrebuje túto tvoj talent, tvoju službu. Som presvedčená, že to sa krásne otvorí, ak sa tomu ty otvoríš. Ale je tam veľmi veľa takých vecí, ktoré si prečítala. A ak si ten typ človeka, ak to máš podobne, ja to mám proste tak, že Slavka Halčáková mi raz povedala, že som multižánrová. Potom sú ľudia, ktorí hovoria, prečo ty robíš toľko vecí. A ja nad tým tak rozmýšľam, že nie všetci to tak majú, že robia toľko. A ja keď robím vlastne len tú jednu, tak mám pocit, že ma to nevystihuje a stále mi tam skáču ešte také tie možnosti, ktoré doplňajú to, čo by som rada ponúkala, alebo otvorila, alebo na čo som prišla. A tým, že toho tam máš tiež tak veľa, tak by to bolo
vďaka tomu písomnému sprehľadneniu podľa mňa ešte efektívnejšie. Ak si za, tak by sme si potom na konci našho stretnutia mohli dohodnúť pokračovanie. Prečo neprijať, že to môžeme mať také multi? Skôr mi pomáha vidieť to, že ako to prepojiť a priniesť svetu tak, aby to bolo zrozumiteľné. Že ako spolu niektoré súvisia, lebo aj v rámci tých rituálov využívaš hlas, aj organizačné schopnosti. Veď túto prácu môžeš robiť kdekoľvek po svete, akože nemusíš robiť na jednom mieste, kde sa nachádzaš. Vieš, že tam je naozaj možnosť a to prepájanie, to je úplne krásne vidieť to s takýmito možnosťami. Ak si za, tak dajme nový termín a teda pokračovanie. Hlavne bolo úmyslom nášho stretnutia ukázať ďalším ženám a mužom, ktorí hľadajú odpoveď na otázku, čo viem, čo chcem, a aby našli taký svoj smer, alebo akým spôsobom si môžu otvoriť aj možnosti, ako tieto odpovede na svoje otázky nájsť. Ja som sa vďaka tomuto cvičeniu rozhodla, že si založím cestovnú kanceláriu a som veľmi zvedavá, teda už ju nemám, to už je veľmi dávno, ale veľmi mi to cvičenie v tom pomohlo, podporilo ma a veľmi si prejem, aby prinieslo želané výsledky aj pre tvoju dušu, aj tebe. Ďakujem moc, že som mohla takhle zdieľať a že som ti mohla projít. Už cítim teďkom, že sa ve mne tam poskládala spousta klíčku dohromady a že se poskládala spousta klíčku dohromady a že si ma môžu vykročiť dál. Takže moc ďakujem.